Lásky, oči sú zrkadlom do duše. Ahoj. Ahoj, pán Bušík. Aký si krásny. Tak vás vítam pri ďalšom pokračovaní medzi nebom a zemou. Toto je moja japonská kamarátka Mariko. Mariko, say hi to Slovakia. Hello. Where are you from? I'm from Tokyo. Okay. Okay. Dnes sme práve skončili 6. deň našich štúdií na Mystery School, na mysterióznej škole v Malčaste. Dneska bol super deň, lebo sme sa učili delfínie pohyby, ktoré vlastne sú o tom, že my ako ľudia sme veľmi contracted, to znamená zaseknutí, stiahnutí. Naše svaly, naše kosti, náš pohybový systém, všetko je v takom zaseknutom stave a naše pohyby, to ako dýchame, úplne všetko je trošku mimo balansu a preto sú cvičenia, ktoré sa volajú delfínie pohyby a tie sme sa dnes učili. Bolo to niečo úplne úžasné, pretože bolo to o tom, ako úplne len pohyb jedným prstom, keď robíte pomaličky, keď si ho uvedomujete. I'm talking about dolphin moves. Okay. Tak keď si ho naplno uvedomíte, keď si zavriete oči, tak uvidíte, že vlastne ovplyvní energia len z pohybu toho jedného prsta úplne celé telo a všetko neskutočne spojené a so sebou súvisiace. A postupne sa telo uvoľní od všetkých blokov, od všetkých bolestí. My sme dnes napríklad boli také... I'm gonna show a movement what we did today, okay? So go on the floor. Okay. Toto sa volá, že akože... Can you see me, Mariko? Okay. Yeah. Try to see me, but not to go very far so they can still hear me because there's a mic, okay? Okay. But that's good. So, takže toto sa volá akože... what did she say? It's frog something? Frog leg. Ja, žabacie nohy. A teraz si predstavte, že takto sedíme a nerobíme nič iné, len si predstavíme, že naše centrum, čiže sedím na mojom zadočku, v tom centre, ktorý sa dotýka zeme, je vlastne hodiny, clock. A tam je 12, tu je 6. A teraz si predstavme, že úplne pomaličky ideme dopredu do 12 a nazad do centra. Niekto mi líže ruku. A dozadu. A dopredu. A skúste si to pri tom, keď to robíte, skúste si, you can come closer to me, Mariko, now, please. You can maybe go down, I'll be sitting here with the baby. A skúste si predstaviť, keď to robíte, skúste si zavrieť oči a dýchajte a sústrete sa na to, že čo cítite, lebo to je úplne neskutočné. You like my hand? Moje. Can you see him? Can you see him there with me? Chvíľka meditácie. This is a meditation. A break. Ako, how still he can be. That is so beautiful. It's beautiful, isn't it? We have the same hair color. Oh yeah. Máme rovnakú farbu vlasov. Don't we? Dobre, takže sa vrátime k tým delfínnym pohybom. A keď vlastne urobíme... I'm going to talk a little bit more about the dolphin moves. Takže vlastne je dôležité
aby tie nožičky boli takto spolu. Rukami sme len na dlaniach a jemne dopredu k 12, potom do stredu, dozadu k 6 a potom ideme nazad k 12 a potom skúsime robiť kruhy. Smer hodinových ručičiek 2 a proti smeru hodinových ručičiek 2. I'm gonna stand up now. I'm just gonna talk so you can do a close-up kind of. Yeah? Okay. A je veľmi dôležité, aby ste to robili pomaly. Aby tie pohyby boli úplne minimalistické. A keď tieto pohyby robíte, tak sa sústredte na to, čo robí vaše telo. Či vás bolia, ako sa povie, hips, boky. Toto myslím. Nikdy mi nenaskočí slovenské slovo. Keď vás toto tu boli, pokiaľ máte tie nožičky v tej polohe žabacích nôh, tak to znamená, že tam držíte niečo. Že je tam niečo z emočných bolestí, z minulosti, čo sa práve v tých bokoch, v tých hýžloch, myslím, že sa to volá, drží napravo a naľavo. Mňa to napríklad dosť dneska bolelo. A potom, ako možno strávite 20 minút takýmto jemným pohybovaním sa a pozorovaním toho, čo robí energia vo vašom tele, ako sa vaše telo správa, tak je dobré si na 15 minút ľahnúť a pozorovať svoje pocity, že lebo samozrejme, že kĺby a keď vlastne pretransformovávame naše telo a pohyby v našom tele, tak môžu výjsť na povrch rôzne bolesti, rôzne spomienky, hnev, smutok, rôzne pocity. Takže je dôležité si na chvíľu ľahnúť, na takých 15 minút, a pozorovať to, že čo z nás vychádza, lebo tie jednotlivé kosti, zakončenia, kĺby môžu zrazu uvoľňovať niečo, nejaké emócie alebo spomienky, ktoré spôsobovali tú bolesť, alebo minulú bolesť, ktorá spôsobovala minulú emočnú bolesť, ktorá spôsobovala túto fyzickú bolesť. Takže si takých 15 minút oddychneme, pretože telo si potrebuje zapamätať tieto nové nuansiky, lebo sa začne pretransformovávať do svojho prirodzeného bytia, predtým, než sme vlastne začali obávať a žiť možno niekedy v strachu, v obavách. Rôzne šoky, čo sa v nás zapísali, tak predtým, keď sme ešte boli dieťa, tak bolo prirodzené pre nás byť ako takým delfínčatkom a prirodzene sa hýbať, ale postupne ako na nás prichádzala tá ťarcha toho života, tak vlastne v tom našom tele sa to usadzovalo. Tak tieto delfínie pohyby, dolphin moves po anglicky, vlastne nám pomáhajú toto všetko uvoľňovať. A toto vlastne je úplne taký základ. A potom je dobré 2 hodiny vôbec sa nerobiť žiaden stretching, sa nerozťahovať a po takých 2 hodinách alebo do 24 hodín je dobré si dať takú prechádzku ľahkú, nie hore do kopca, po rovinke, úplne ľahkú a neustále sa pozorovať toho, že či to telo sa mení, či sa proste nejak napráva, pozorovať svoje emócie, čo sa uvoľňuje, pozorovať tie najjemnejšie nuancy energie, lebo aspoň my sme mali neskutočné, my všetci 7 spolužiaci sme mali dnes neskutočné zážitky s tým. A potom je ešte dobré si dať horúcu vaňu, najbližších 24 hodín a snáď to pre všetkých bude zaujímavá skúsenosť, ktorí to skúsia. Takže toto je moje prvé videjko z Mount Shasty, konečne po 6 dňoch, keď sme z tých hlbokých cvičení a z otváraní tých kanálikov a tých bodov v tele prešli k týmto dolfínnym pohybom a konečne sa cítim po 8 dňoch v Mount Shasty trošku viacej v mojom tele a preto som bola aj inšpirovaná zase dnes niečo nahrať. Tak vám všetkým posielam veľa lásky a energie z prekrásnej Mount Shasty.
z magického miesta na Zemi. A ďakujem mojej kamarátke Mariko za to, že ma nahrávala. Marika, thank you so much for being in this video with us. See you later. Čaute, papa. A dáme ešte na nášho koníka, ktorý je ale v pozadí. Bye, bye. V prekrásnom lesíku, pri ktorom veľmi blízko, vlastne v ktorom bývam. A tam je moje autičko. Čaute.